Black metal je v princípe založený na boji. Boji proti všetkému. Proste ten štýl hudby je založený na vlastne, že krík, že na boji. Bojujú proti satanizmu, bojujú proti, ja neviem, sú kapely, ktoré bojujú proti globálnemu oteplovaniu. Ale najlepšie ako by som povedal, vyjadrenie tohto všetkého je v tej black metalovej hudbe je základ tej vznikol v Norsku, také kapely ako Mayhem, Burzum. To boli kapely, ktoré mali kontroverznejšiu minulosť a z nich sa to vlastne všetko potom ďalej vyvíjalo. Nie som až taký odborník na black metal. Nemôžem ti povedať, že toto je presne to, čo tam má byť, alebo toto je ten black metal, ale primárne je založený tak, ako proste kresťanstvo bojuje proti, ja neviem, tomu metalu, tak proste oni sú ako tí metaloví bojovníci proti kresťanstvu. Vieš, že proste oni nie sú kapely, ktoré uctievajú satana, poviem tak, ako je, ale proste nikto, ako je Behemoth, kde je vlastne aké to nie je čistá black metalová kapela. Behemoth je taký symbolom toho, že proste ten hlavný líder Nergal je satanista, ktorý vlastne je takým nejakým tým nosičom tej témy a bojuje proti tej ľudskej hlúposti, lebo ľudia kvázi sa klaňajú a riešia veci proste k imaginárnym veciam. A on si vlastne dá sa povedať, že ten black metal si nie, že robí srandu, ale proste primárne útočí na tú ľudskú hlúposť, že tí ľudia sú takí obmedzení v tom, že dokážu veriť veciam, ktoré by som povedal, že pre niekoho sú ako kvázi rozprávky, vieš, a oni sa na to zameriavajú, alebo zameriavajú sa na tú históriu toho kresťanstva, že fakt, že ten Boh bol založený na tej krvi, vieš, že proste sa vracajú k tomu, že naozaj tie všetky vojny sa viedli kvôli Bohu alebo kvôli takýmto veciam. Takže a tá nenávisť voči pedofilným kňazom alebo proste voči tým ľuďom, lebo fakt to zlo bolo naozaj v tom kresťanstve od začiatku, ako pred tými 2000 rokmi, celým tým až do teraz stále máš, vidíš, tie kauzy a všetko sa to ukazuje a oni sú primárne založení, primárne bojujú proti týmto veciam, ktoré sú túto zosobnené akože v kresťanstve, ako v kresťanovi. Oni prídu tak, že sú najlepší na svete, my chceme mier, milujeme všetkých, ale proste v zákulisí zneužívajú deti, alebo zabíjajú, alebo nejakým spôsobom toto riešia. Ale samozrejme, že nie všetci to neber tak akože osobne, alebo neber to tak, že všeobecne, ale oni viac menej riešia túto akože otázku, by som povedal. Nie som, ale musím povedať, že naozaj nie som ani black metalista, ani len ja to vnímam, ten black metal takýmto spôsobom. Takže oni to majú určite, keby tu bol nejaký black metalista, tak ti to povie úplne ináč, úplne lepšie, doslovne, ale ja to vnímam takýmto spôsobom, takže tak.